Čo tu dávaš druhým ľuďom nejakého psa na starosti? Ty si dávaj pozor, ťa nahrávam a pôjdeš na políciu vypovedať za urážky. Ty si nenormálna. No však robíš ty starosti druhým, sa tu uvedom. No však ste obidvaja rovnakí. $400 až 1000 eur pokuta, keď ten pes zdrhne. Tie ploty nie sú spravené. Tak si uvedom. A veľmi rád to zabezpečím, aby ste tie pokuty platili. Lebo ja problémy s tým psom nebudem mať. Nebudeš, lebo pôjdeš